súčasnosti sa na strechách často stretávame s morením krovu a lát ako ochranou proti škodcom. Moridlá ale obsahujú látky, ktoré dokážu znefunkčniť strešnú fóliu, ktorá následne môže prepúšťať vodu. Norma požaduje vodotesnosť minimálne 20 cm vodného stĺpca. Bežná fólia nasiaknutá impregnáciou túto požiadavku nespĺňa. Fólia Bramag s povrchovou úpravou Resistance si vodotesnosť zachováva. Pri výbere strešných fólií si hlavne všímam značku, kvalitu, pevnosť a hlavne odolnosť voči impregnovaným materiálom. Takto mám istotu dobre odvedenej práce pre nášho koncového zákazníka.